Takže, drahí bratia a sestry, poďme sa teraz pozbudiť na chvíľočku Božím slovom, alebo lepšie touto témou. Ďakujem zatiaľ za uh, túto modlitbu. Dnešný večer taká, taká pokojná, taká modlitba naozaj, že pokojná. Takže sa teším z toho, že nie vždycky sú modlitby aj také buracejúce, ale aj také upokojujúce. Dobre, super. Môže byť. Prečo nie? Aj tak je to dobré. Takže ja, vám cez, ja vás chcem pozbudiť dnešný večer naozaj tým, že pokoj je na úžasná, úžasná vec, pretože je to dar od Ducha Svetého. Pokoj je, z, je druhý dar Ducha Svetého po láske a potom nasleduje pokoj. Takže ja ten pokoj chcem určite mať. Keď chcete mať tiež pokoj, tak teraz mi zdvihnite vašu pravicu. Dobre? A položte si ho nie na srdce, ale na vašu mysel, prosím vás pekne. Na vašu mysel, pretože potrebujeme si urobiť trošku porádek v našej mysli. Dobre, a ja vás chcem pozbudiť, pretože mnohí ľudia by chceli pokoj, chceli by pokoj, modlia sa k Duchu Svetému o pokoj, taktiež modlia sa k všetkému, všetkým svetým pomaly o všetcelý pokoj, ale aj tak pokoj nemajú. Prečo? Lebo je majú tri charakteristiky, ktoré skôr ukazujú na nepokoj ako na pokoj. Prvá charakteristika nepokoja je, že majú títo ľudia zmetok okolo seba. Zmetok je totiž hlavným zdrojom, jedným z hlavných zdrojov nepokoja nášho života. Keď je zmetok okolo teba, začínaš byť nepokojný. V tomto by ste mi najviac mohli dať zapravdu vy, drahé dámy, ženy, mami, manželky, ako sa viete rozčuliť, keď príjete domov a máte doma čo? Bordel. Zmetok. Ako vôjdete do izieb vašich detí a nájdete tam všetko hore nohami. Tedy vás zahrnie uh, Boží hnev. <laughs> Alebo môžeme to povedať čak, ale chcem to hovoriť práve preto, pretože vás chcem pozbudiť, lebo Chcem vás pozbudiť naozaj do takého poriadku. Poriadku, opak zmetku je poriadok. Naozaj poriadok, zachovaj poriadok a poriadok zachová teba. To znamená, že my potrebujeme naozaj v našom ži živote mať poriadok. Vo všetkých oblastiach nášho života. Poriadku milovní ľudia sú častokrát pokojní ľudia. Kto nemajú ľudia, ktorí nemajú poriadok okolo seba. Nemajú poriadok ani v sebe. My toto žijeme v a Krstiteľ, preto keď prijete ku nám do našich oáz, aj napríklad do našej oázy, tak tu nájdete poriadok. To je náš aj duchovný princíp, že aj v mojej izbe u pastiera, keď pôjdete napríklad teraz do mojej izby, ktokoľvek by mohol teraz vojsť do mojej izby a sa môže pozrieť, ako má vyzerať jedna izba v poriadku pretože poriadok v mojej izbe ukazuje na poriadok, ktorý ja mám v sebe, v samom, vo svojom vnútri a tento poriadok ma zachováva v pokoji, drahí bratia a sestry. Takže prvá vec, ktorú vám, ktorú vám chcem odozdať dnešný večer je, aby ste nežili v zmetku, ale aby ste žili v poriadku. To platí do všetkých oblastí nášho života a tu sa zastavím naozaj. Druhá vec, ktorú som chcel povedať, ktorá je takým zdrojom našich nepokojov v našom živote, je, že my chceme mať veci podľa našich predstav. Človek, ktorý chce mať život podľa svojich predstav, je veľmi nepokojný človek. Len si skúste uh, tak trošku na seba teraz tak zamerať ten túto vec. Koľkokrát sme sa znervozili, keď neboli veci podľa nás. Veci, ktoré nie sú podľa nás, za to nervozia a sme nepokojní a na všetkých začneme čo? Zjapať, vrieskať, obviňovať. Hm. Takže veľkým zdrojom nepokojov v našom živote, drahí bratia a sestry, je naozaj mať život, chcieť mať život podľa našich predstav. A chcem sa ťa spýtať naozaj chceš mať život podľa tvojich predstav, tak nízko si klesol? Tak naozaj nízko si klesol vo svojom živote, že ho chceš mať podľa svojich predstav, tých, ktorý si že vraj veriaci človek? Ja vám chcem povedať, že veriaci ľudia majú život podľa predstav jedného jediného. Živého Boha, Ježiša Krista. Alebo snažia sa tento život nasmerovať tak, aby sa páčil Bohu. A preto vás chcem volať a pozvať naozaj, aby ste tento jeden zo syndrómov že, môj, že chcem mať všetko, aby to bola podľa mojich predstav. Chcem tenta, tento, tento večer, aby bol podľa mojich predstav. Chvali boli podľa mojich predstav. predstav. Uh, myšok, Mišo, ktorý tu animoval, bol podľa mojich predstav. Chcem, aby tu Sara bola podľa mojich predstav. Chcem, aby Kononia Krstiteľ bola podľa mojich predstav. Chcem, aby círke bola podľa mojich predstav. Chcem, aby Agapita boli podľa mojich predstav. Chcem, aby Slovensko bola podľa mojich predstav. Vláda podľa mojich predstav. Chcem, aby svet bol podľa mojich predstav. kde skončíme, keď to pôjde podľa našich predstav. A to sa naozaj treba naozaj zrieknúť. A chcem vám povedať, že najlepšia vec, ako k tomu bojovať aj v konkrétnom prípade, je povedať, môže to byť aj takto. Teda môže to byť aj inak, ako si to predstavujem ja môže to byť, povedzte to spolu so mnou, môže to byť aj takto. Aj takto to presne môže byť. A to vám žehnám naozaj, aby sme vedeli upustiť od mnohých tých vecí, ktoré si tak držíme úplne to v sebe. A nechceme sa to pustiť na som živote. Pustite to a povedzte, môže to byť aj takto. Naozaj to môže byť aj takto. A tretí taký koreň nepokoja, ktorý vnímam, Takisto, že nielen, že chceme mať veci podľa našich predstav, ale chceme to mať vo svojich rukách. Všetko chceme mať vo svojich rukách. A nechceme to pustiť. Nepokoj vychádza z toho, že chceme mať všetko vo svojich rukách. A koľko sa do tých našich rúk zmestí podľa vás? Veľa či málo? Veľmi málo. To znamená, že človek, ktorý chce mať vo svojich rukách všetko možné, nakoniec zistí, že má tak málo vo svojich rukách, lebo sa mu tam nič nezmestí. Život nepatrí do našich rúk, tak málo vieme udržať s našimi rukami. Život patrí do rúk nášho, Ježiša Krista, opäť a znovu. On udrží všetky tie problémy, všetky tie naše situácie, všetky tie veci, ktoré žijeme. Prosím vás pekne, ukážte mi vaše labky, prepačte ruky. Porite sa, akú malú máme tú ruku. Ondro by chcel mať také poriadne labiska, to viem, také veľké ruky, on stále vraví, ja by som chcel mať také ruky, ako tí chlapi, čo robia, veľké, velikánske. To je Ondro síce veľmi dobré, ale v duchovnej oblasti, ďakuj Bohu, že máš malé ruky, ale veľké srdce. To znamená, srdce veľké je to, ktoré nucho sa spolieha a dáva do rúk pána všetky svoje životné situácie. A opakom toho opakom, napríklad, kto chce mať život vo svojich rukách, má tzv. taktiež spasiteľský syndrom. Chce všetko vyriešiť on. Zachranári veľký. Mať život vo svojich rukách znamená tiež zachrániť svoje deti napríklad. Hej. Ja vás zachránim. Takíto ľudia častokrát zistia jednoducho, že majú malú tú ruku, a jednoducho nevedia zachrániť ešte ani vlastný život, než aj život vlastných detí. Tak vás volám k tomu, aby sme sa naozaj aj zriekli v rámci aj tohto roka, týchto všetkých zmetku, tých našich vlastných predstav a všetko mať vo svojich rukách a zachovali poriadok a učili sa poriadku v našom živote, určiť si priority, samozrejme v našom živote, podstatné veci a potom tie možné veci, ktoré viem urobiť, Môžem, aby sa mohli povedať, môže to byť aj takto, nemusí to byť podľa mojej predstavy, môže to byť aj takto, aj takto to môže fungovať, aj takto to môže ísť dopredu a viem sa prispôsobiť k tomu. A za tretie, vzdávať sa akéhokoľvek toho syndromu spasiteľského. Nemá to vo tých svojich rukách naozaj, lebo tam udržíme veľmi málo toho, ale odozdávať to každý deň do rúk nášho pána. Poďme sa modliť za to, Miško, aby tento pokoj vošiel do nás, aby sme naozaj boli ľudia pokoja a nie ľudia zmetku a nepokoja. Amen.